Prišli sme sa aj preto, aby mnohí z nás Ďurovi poslali svoj pozdrav. Ďuro určite sedí hore vládne na nejakom bráčiku, pozerá sa. Veď čo je múdrosť? Múdrosť žiť? Či sa ešte vrátiš späť? Už stále bol optimistický, nič nebol pre neho problém a mali sme ho všetci radi. Zabehnem si za priateľmi, ovoniam koláč nedelný, potiahnem prúd si košu. Teraz si dohral Jurajovi Tokárovi. Čo mu ešte odkážeš? Jurko, je nám smutno, je nám ľúto, čo si nám spravil. Ale neboj sa, všetci sa tam stretneme. No, mal som aj pocit, že som tak trošku do tej rodiny patril. Sme ako mladí chlapci, skupina Modus, vyhrali bratislavský bytový festival, kde bol Žbírka, Janko Baláš a spústa iných významných hudobníkov našej slovenskej populárnej hudby. A prišiel pán, jeden pán, sympaťák, taký selatón, krasavec, Juraj. Povedal, že vy, chlapci, poďte do večka hrať a vy tu budete hrať. A my sme prišli a sme to hrali, až kým nezomrel. Thank you.
ste dohrali. Čo odkážeš Jurajovi Tokárovi? Keby to Juraj videl, čo sa tu dneska dialo na jeho počesť, tak by asi stál zvnúť. Ďakujeme veľmi pekne. Juraj, čau. Jura Tokára poznám od jeho 14 rokov, pretože sme spolu prišli na 11 ročenku, spolu sme zmaturovali a to je vyše 50 rokov. Preto len jeden jediný odkaz pre neho tam hore. Ďurko, vy sa tam určite stretne. Ďakujeme. Servus Juraj. Ďuso Mikeš, taktici bubeník. Už ti je ľahko odtiaľ rozprávať. Mali sme ťa radi. Juro Tokár bol výborný chalan, ktorý organizoval všetky akcie po vysokoškolských kluboch po celom Slovensku. My ako Ipsáci mu veľmi ďakujeme, čo všetko pre nás urobil. Ďakujeme, Ďurko.